Vítam vás pri novej hre a tým je Baby in Yellow, čiže Dieťa v žltom. Malo by sa jednať o hororovú hru pre deti, kde sa vlastne staráte o dieťa a to dieťa trošku nie je v poriadku. Tak poďme na to. Noc prvá. Aha, dobre. Hento je Baby. Čo je, koš? Prečo tak pozeráš na mňa? Jak sa pozerá? Dobre, musíme ti dať nejaké meno, bude sa volať... Wow! Wow! Je... Yeah. Oh. Čo má na nohe? To má poranenie? Poranenie. Čo mám spraviť? Oh, op, sorry, som nechcel. Počkaj, meno ti musím dať ešte najprv. Jak sa bude volať? Jak sa bude volať? Rýchlo. On si sadol? To môže? Budeš sa volať... Alois. Alois? Hej. Alois, nakrmím ťa teraz. Či my sme tu mali byť Toybox Locked Free 6 more... Čo? Čo som spravil? Soul... Čo? Duša, ktorá bola uväznená dieťaťom, je voľná. Dobre, get battle from the fridge. Počkaj, zostan tu. Hops. Fridge, to je hajzel. Á, to je kuchyňa. Give battle to baby. Nažer sa Alois, on sa posral. Fuj. Change baby. Take baby to changing table. Fuj, to je humus, to je nechutné. V kuchyni asi nebude. Sorry, som ti jebol hlavu. Tu je. Changing mouth. Tam zostaň. Neusmievaj sa. Get new v napi. Uááá! Oh! Čo? Hej, tu je ďalšia duša. Jak sa dostal len tá ďal henta? Malois. Čo to má znamenať? Ježiš, jak sa pozerá hen. Nepozeraj sa tak na mňa. Dobre, ideme do postele. Postele bude asi hore, že? Olok. Op, sorry. Som nechcel. Tu je. Viem ho dať cesto? Dobre. Dobre, ale už máme zabavu celkom. Jak ťa dám do postele? Dobre. To je ďalšia ona. Strašne nechutné. Train track. Have to dream like a king, volume 2. Dobre, baby. Ideš spať. Alois, spí. Wait for parents, watch TV on sofa. Dobre. Čiže kde by mohli byť tie duše ešte? Toto asi, ne? Čo strašne malá kuchyňa, hen tam hore. Fuj, to je humus. Ešte by tu mali byť dve niekde skované. Potom môžeme otvoriť túto box. Dobre. Čiže dieťa je v posteli. A my si ideme chill out on sofa. Budeme sa pozerať na bielú obrazovku. A zaspávať. Ježiš! Alois. To je zavreté. No poď. Á, kde si? Kde je?
to je trošku... Čo? Čo tu robíš, ak sa sem dostal? Prečo sa usmieváš? Ah! Sorry. Si zlé decko, si obyčajné zlé decko. Tu buď posteli. A ne postojačky. Jak sa chytím? Už ja môžem chytiť? Henak zazera, to je humus. Dobre, zasňujem svetlo, ideme. Close the door. Alois! Jak si to otvoril? Čo robíš? Choď spať. To je zasnuté? Dobre. Naspávame. Bolo to strašne náročné. Night 2. Dieťa, smeje sa. Pozri, pozri, není to vtipné? Ja? A ja som ti hovoril, aby si to nerobil. Ideme ďalej. Na noc druhú. Get bottle from the fridge. Máme kľúč. Počkaj, kde... Čo tu robíš? Na čo sa pozeráš, na oranžovú obrazovku? Na bielu? Get bottle from the fridge. Wow! Oh! Prečo ma tu zamkol? Baby! Jak sa tam dostal? Budeš mať veľký problém. Do pitvora. Tu máme nejaký kľúč. Tu bude asi od tej miestnosti. Od tejto. Ježiši Kriste, to čo je? Snow. A curiosity in July. Following such a sweet spring. It started when I took this job. But I was not the first. They are with me. Night fell the first day. And the hours dragged on. Still we cared for the child. We spoke of Haster and Casilda in their absence. While outside the fog rolled in as the cloud waves roll and break on the walls. Oh, the sin of such innocent eyes. Clear as crystal. Understood by the ignorant and wise alike. More precious than jewels. More soothing than music. More awful than death. Then, as I fell, I knew that the baby in yellow had opened their tattered mantle, and it was only God to cry to now. Dobre. To dieťa je posadnuté démonom. Super. Si tu? Ty malý smraďoš. Smrdíš. Dobre, dáme ťa sem a vymeníme ti plienku. Čo robíš? Hej, to nie je vtipné. Kač napí. Kde je? Tu je. To čo je? To je vibrátor? A to je talizman. Slako. Dobre. Tu je mohla byť tá ďalšia ona, ne? Tá duša. Máme napí, hento je talizman nejaký. Môže s tým budeme vyháňať démona v tebe. Kde si zas? Á, tu si. Dobre. Čo sa usmieváš? Neusmievaj sa, dobre? Ježiš, ne. Oh. Si videl? Jeho svietilo oči úplne na červeno. A premiestnilo sa niekam inám. Podáme ešte ten koš. Vydrž.
Nepláč. Čo nič sa nestalo. Nikto to nevidel. Ideš do postele pekne. Turn light off. Close the door. Chill out and... Ale... Ideme spozrieť telku. Chýba mi tu jedna duša. Neviem, kde môže byť. Dobre, ideme pozrieť telku. Zaspali sme. Á, noc tretia. Ja hovorím dobrú noc a sladké sny. Dieťa hovorí, ja ti ukážem moje sny. Ideme na noc tretiu. Kde je ten zmrt zasraný? Watch TV on sofa. To už spí? Jasné, že ne. Piče. Ježiši. Dobre. Spíš? Prečo má rukavice? Find something to eat. Jo, feed me. Nakrm ma. Feed the baby monster. Čo? Ježiši Kriste. Dobre, však ale... Počkaj, musím nájsť ono aj ladničku. Pane Bože. To dieťa je... Tak nepolala tá ladnička predtým. To dieťa je strašne posadnuté. Jasné, že proste sa mi zavrú dvere, že? A... Som... Kde som, kokot mori? Povieš mi, že čo robíš? Nepozeraj sa tak na mňa. Take baby to changing table. Ty zmrt. Get the new nappy. Ježiši bože! On je posadnutý. Halo? Nemôžem ho zabiť? Get parents talisman from upstairs. Ideme pre sexuálnu hračku. Dobre. Ty kokos, čo mu to zapichnem do hlavy? Dobre, tak tí rodičia asi vedia, že to decko je trošku posadnuté, ne? Exorcise baby. Ty kokot! Hen to nezmizne? Haha, tak si tam. Prepáč, ale máš obrovský problém, dieťa. Alois teda. Nemal by si byť takto posadnutý. Piče vjebanej! Tak chod sám si láhnuť teda. Mne to nevadí, keď si pôjdeš sám láhnuť. Piče! Kam ideš? Do postele choď. Syn satanov. Good night, dobrú noc. Sa mi bude dobre spať teraz. Escape unlocked. Follow the white rabbit and escape from the baby. Že nestačí talizman? Čo? Noc prvá? Ja hovorím, it's time for the bed. Takže je čas ísť spať. A dieťa hovorí, je to to, čo si myslíš? Asi ne. Dobre, aby som mal nájsť ešte tú jednu dušu niekde. Na čo čumíš? Na čo sa pozeráš? Dáme tretí koš? Čo viem, aj takto dá cesto? Á, musí byť oné. Dobre. Sme si užili, baby. Dobre, myslím, že môžeme ísť nasledovať bieleho zajaca. Si trošku oné.
trošku pedofilné, že? Čo to je, tie pošta? Čo tu je za susedov, hej? Vôbec neberú poštu. Čo to je za poštárky, že to nevidia cesto jebnúť? Dobre, ideme sem. Zavoláme elevátor. 20. po schode. Čo? Čo je mrakodrap do piči? 24. po schode. No, dobre. To začína veľmi dobre. Pikmin's Madness. Chudáčik, malý zajačik. Viem, blablabla. Ale už ho tu nenájdeš, je môj. Dobre, ja by som chcel ísť asi domov. Táto robota vôbec není... sa neoplatí. Samozrejme, že sa niečo stane. To sme akože padli 20 poschodí? Asi hej. To bolo veľmi rýchle. Všetko je zavreté. Piče. Si tu? Buzerant. Však už som mal ísť preč odtiaľ, to hen tam bol exit, ne? Hej. To čo som v niekoho iného doma? Dobre, daj mi ten kľúč, nemám čas sa s tebou hrať. Uzran. Alois. Investigate apartment. Nechce melón? Jebem na teba. Need music to play. Pick up record, že by? Wow. Už tam chýba, ne? To je skladačka, či? Dobre, poď sem. Buzerant. Aha, hej, to je skladačka. Pre demonské dieťa asi. Ešte jeden tam chýba. Debil. Toto je ono. Ideme na to. Alois, budeš mať obrovský problém za toto. Aký svi... debil! Play secret switch. No kurva. Očkaj, nemám hľadania, poď sem. Tak chod do ryti. Tak ideme sem. Strašný oný apartman, toto. Demonská hudba, dieťa demonské. Tu je rituálny oný. Čo to je? King's Lullaby. Čo mu to mám zahrať? Listen to Pikmin's record. The Pikmin. Už sa zlakol, že tam niekto stojí. Sáce. Take key and lock the door. Ahaha, debil, ahaha, mám kľúč a ty nemáš. A to si bol zlý, pojď sem. Dobre, máme kľúč, môžeme ísť. Preč, dúfam. Ohej!
Preferably one that works. Ideme na exit. Čo tu majú tie výťahy tak spravené? Jak to už nemám elektriku? Čo to je za dom? Keď svetia svetla a výťahy najdu. Počkaj, sem asi ne. Wow! Dobre, nájdeme čo je, ne? Takto. A ešte čo? Ešte jednu, že? Modrú. Bombach. Smith. Kde môže byť ta ďalšia? Tu máme nejaký číselný kód. Dobre, typujem, že to bude niekde tam umiestnené ten kód. Niečo, niečo, 17. Ono, niečo, aha, tu je 43, 17. 43, 17. Čo tam hodí toto? To je zelené. Čo tam hodiť? Je tu niečo také, či? Počkaj, že tam bola modrá fúzka. Wow. Daj mi to. Alois! Stop the baby stealing the fuse. Aha! Je ho tam jebnúť. To je halus. Teda mi chýba, modrá. No ja som ho jebol cez klimatizáciu dole, čo to bolo. No to. Return to the elevator. Oh, wow. Valalalala, ulalala. Môžem ísť cez teba? No escape. Don't leave. Nechcem, ale hen čo robíš, aký si posadnutý. Ty kokos, toto bolo dobré, nechutné hen. You will regret that. Budem to lutovať. No, asi nemyslím. Survive. Fucking fuck. Si robí srandu. Mesiačík. Počkaj, tento. Ježiš! Toto bol dobrý jumpscare do piči. Kokot. Musíme nájsť mesiačík a ten druhý rýchlo. Mesiačík, hej? Kam mám ísť? Som pič, že? Toto som nemal íť. Čaká, tam bol ten zajazd do piči na tých dverách. Fú. Dobre, toto je nechutný chasing. Pardon. Však prejsť tu vejka, však...
Tak nepôjdem ani tam, pôjdem od druhej strany. Do výťahu. Chod do prdala. Sme mali ísť do výťahu iba? Don't leave me alone, stay here, stay forever. Aj by som chcel, ale nedá sa mi, no. Pokiaľ by som musel na teba jebať svetinu vodu každý deň. Samozrejme. Feed the baby. Hello baby. Nejde nejak inak ten byt? Nezdá, že je, ne. Máme kľúč. Ďalší kľúč. Budeš dobre, keď ťa na ona. Take baby to changing table. Dobre. Getting you v napi. A kokot zase zmizol a je presne tu. Oh! Gettle bottle. Zase? Už teraz si pil. Tam zostaň. Čo ty furt sereš? A zase tu není. Dobre, jebem na teba. Tu by sa asi do kolečka opakovalo všetko. Dobre, potrebujeme srdiečkový kľúč nájsť. Zatiaľ čo, tento malý démon nič nerobí. Srdiečkový, to je mesiačíkový. Toto je guličkový. Nevieš, že srdiečkový kľúč? Dobre, máme to. Dobre. Som mu to rozjebal, chudakovi. Čo tu robíš? Tu je všetko zavreté, že? Nepozeraj sa tak na mňa. Take baby to the bed. Ček, ale... Ježiši, Kriste, henž, to je satanistická posteľ. Ideme sem, ďalej, ježiš, dobré. To by vážne stále do kolečka to isté, prečo sa usmievaš? Neusmievaj sa. Ups. Dobre, toto je do kolečka, takže skúsme ísť za. Pičak, zatvárajú tie dvere. Dobre, asi je nasratý. Nemám pozratelku asi. Keď budem pozratelku, tak asi umrem, že? Ty vole, to je strašne brutálna hra. Nepozeráme telku. Čo vlastne nemáme máme robiť to, čo akože opačné veci, hej. Ježiši, hej, on má na hlave tú telku. Failed. Á, je to tu už nasratý. Take baby to the bed again. Koľko tam aj satanistický trón tu má. To je všetko zavreté.
Dobre. Bedtime. Nemyslím si. Potrebuješ akurát tak dobrých troch kňazov, aby ste mali niečo, ale... Sňo divne. Aby z teba dali preč démona. Mám ísť za ním? Však to je démon. Ahoj, démon. Máme dať do postele? Čo, mám skočiť odtiaľto? Počkaj, jeho mám asi hodiť, ne? No keď hodím do postele k satanovi, tak asi to nepomôže, ale keď hodím z útesu, pomôže to? Ja som normálne jebol cez útes. Wow. To bolo nechutné, neviem čo to bolo zač. Exit. Ne. Ojebal ma. Čakal, zabil som ho, ne? Kokota. Alojza. Nevadí. Či máme ísť tam? Ja nám to neukazuje. Či sem doprava, na zelenú pôjdeme vždycky, hej? Oh fuck. Hej, to sú naše hračky. Ja by som ani nechcel odísť, ale musím. Však pozri sa, čo robíš. Ty zmrt. Come and find me. Neviem, práve, že by som nemal ísť. Kde je to? Nevadí. Nevadí. Dobre, dáme to odtiaľto, to je super. Čiže utíkame doprava hneď, hej. Zasraný démon. Covered. Kam ísť? Fuck off. Bože, pomôž mi, bože. Run little... Čo? Utekaj, malý zajac. Nejsi iba jediný. Je ich tam vždy viacej. To bolo dobré, nechutné. Thanks for playing. Prešli sme to, super. Dobre, toto bolo veľmi zaujímavé. Páčilo sa mi to dosť, grafika bola fakt, že po piči. Taká jednoduchá, krátka hra, akože fakt, brutál. Odporúčam zahrať si ju. A to je bolo všetko pre dnešné video, teda... Opäť trošku posrali. Zistili sme, že ne každé dieťa je dobré a zlaté. A niektoré sú pravdepodobne posadnuté, hej. Tak vidíme sa pri ďalšej hre.